Veľký talent slovenskej atletiky, mladý šprinter Oliver Murcko, juniorský rekordér na 400 metrov, ktorý študuje na prestížnej Harvardskej univerzite, sa na sviatky objavil doma. Veľmi som sa tešil, lebo je to taká trochu dovolenka, keďže tam som v takej bubline a je to taká skôr práca, ako nejaký oddych. Skôr som proste stále buď bol v izbe, učil sa, alebo som trénoval. Do odchodu do Spojených štátov ho trénoval Štefan Bielik, teraz už Marco Mandžakoti. Zdá sa, že Oliver je spokojný. Takú vec, ktorú si vážim, je aj nejaká taká empatia voči tomu, že ľudia majú aj iné veci v živote ako len atletiku. A keď sa venujem veľa škole a spím 5 hodín v noci a ráno idem na tréning, tak chápe, že nepodám úplne svoj najlepší výkon a upraví sa potom ten tréning. Oliver dostal slušné základy na Slovensku. Ostal v kontakte s bývalým trénerom. Zo začiatku to bolo skoro každý deň o 11. do 23. hodine večer. On skončil tréning, tam je o 6 hodín menej. Tak ja som o 11. s ním whatsappoval, alebo priamo telefonovali, videa posielal z tréningov, do súťaží. Ale už sa snažím trošku odrezať, aby bol už tam samostatný. Začiatkom decembra pred premiérou v drese Harvardu zavolal Oliver trénerovi Bielikovi, aby sa opýtal, aký je slovenský najlepší halový výkon histórie v behu na 300 metrov. Keď sa ho dozvedel, tak mal svoju métu. Dvojročný rekord Jana Volka prekonal o 9 stotín. Ba čo viac, časom 30.67 utvoril historický rekord univerzity. Čo tam absolvoval, tie preteky ukázali, že je na dobrej ceste a má tam podmienky také, ktoré u nás nemá. Čiže u nás, keď sme nejaký plán postavili, tak vždy sme museli niečo meniť. Hala nebola k dispozícii na tréning, regenerácia nebola. Tam ten problém nemá, tam má všetko okolo internátu. Tá škola asi americká, šprinterská, je iná, aj tréningy sú iné. Ako na Slovensku, už iba proste rozcvička som došiel a vôbec som nechápal. Po tomto tréningu si to Oliver zamieril do očkovacieho centra na tretiu dávku proti covidu. Som za očkovanie, áno, určite. A zároveň aj je to povinnosť, keď sa vrátim, pretože sa tam šíri omikron a neviem, či to už je na Harvarde, ale minimálne v okolí Bostonu začína byť horšie, takže dali nariadenie, že ak chce byť niekto na kampuse a chce mať vyučovanie osobne a nie cez Zoom, tak treba sa dať treťou dávku zaočkovať. Takže ja som za. Uvidíme, ako to pôjde, ale nevidím nejaký dôvod, prečo by som sa nedal zaočkovať. A akurát teraz, keď ešte ani nemusím nejako strašne veľa trénovať a nemusím chodiť do školy, tak teraz je to najlepší čas pre mňa. A ako sa darí zvládať Oliverovi popri atletike elitná svetová univerzita? To bola náročná prvý semester a je to vďaka mojej... Nedal som si povedať. Keď mi ľudia hovorili, že toto programovanie, táto matika bude spolu veľa, ale dal som to. Netrebalo ani nejaké... A vyzerá to dobre. Zatiaľ som mal... Nemám ešte všetky znaky naspäť, mám Ačka. A uvidíme, čo bude ďalší semester aj so všetkými pretekmi.